Pane trenére, dnes jste odehráli s Českými Budějovicemi dobré utkání, ale bohužel na body to opět nestačilo. Jak jste viděl zápas vy? A tak keď to zoberieme objektívne a s chladnou hlavou, tak ešte sme na Budějovice nedorastli v takom postavení, jak sa v súčasnosti nachádzame. To je skúsenie Šimanča, ktorý dal do toho dneska emócie. To znamená, Budějovice nenechali nič na náhodu, od začiatku bojovali, blokovali strely, hrali veľmi obetavo. Nás, my keď chceme takoto supera poraziť, tak musí hrať viacej faktorov s nami. To znamená, mali by nás trošku podceniť, mali by byť trošku uvoľnenejší a tak ďalej a tak ďalej. Chalani do toho dali maximum, odviedli dobrú robotu. Škoda, že sa to golovo neprejavilo. S jedným golom sa ťažko vyhráva. Naopak, urobili sme tam zbytočné chyby, ktoré super dokáže chladnokrvne využiť. Ale v každom prípade bol to veľmi kvalitný zápas aj z našej strany. Hovorím odzadu, každý jeden hráč dal do toho maximum, čo v súčasnosti je schopný a za to im patrí vďaka aj napriek tomu, že sme prehrali tento zápas. Třetí domácí utkání, bohužel po třetí bez bodu. V pondělí vás čeká souboj s Litoměřicemi, které jsou v tabulce sousedi, tak s čím půjdete do tohoto zápasu? Těžko rátať, je to třetí domácí zápas, zatím bez bodu. Nemám tušení, kolka ty bodujeme, nebodujeme. My se snažíme vyvíjet dopredu, pozitivně myslet, trénovat veľa. Pro mě to je důležité to, že s Budějovicemi jsme hráli první zápas. Tu prehrali sme ho, druhý sme prehrali tam. Tento zápas z tých troch bol súverene najlepší, v každom sme sa zlepšovali, to znamená, že niekam smerujeme a to sú pre mňa veľmi dôležité informácie. Nie to, či sme, koľko sme, kedy za sebou prehrali, aké série ťaháme, to mi je úplne jedno. Dôležité, aby sme sa pripravovali a vyvíjali, čo máme tu mladých chlapcov, aby sa vyvíjali čo najviac dopredu. Máme tu ďalší zápas, na ktorý sa pripravíme čo najlepšie, budeme ho chcieť vyhrať tak ako každý iný a nebudeme vôbec rozmýšľať nad tým, čo bolo, ale nad tým, čo bude.